V Šali bolo uplynulý víkend poriadne veselo. Po roku sa do mesta vrátili večianske slávnosti. Počasie síce organizátorov moc nepotešilo, ale návštevníci o nič neprišli. Na pódiu sa vystriedali desiatky interpretov. Najväčším ťahákom najmä pre mladšie generácie bolo vystúpenie Majka Spirita. Večianske slávnosti odštartovali v piatok vystúpením detí z materských a základných škôl. Následne sa predstavil spevácky zbor Večania, spevácky krúžok z Trnovca nad Váhom, hudobné trio Mikovci. No a o prekrásny vizuálny zážitok sa postarali aj mažoretky Alexa. Potom sa už o slovo prihlásil primátor mesta Jozef Belický, ktorý podujatie slávnostne otvoril. Za posledné roky sa tu myslím dosť nešťastne zvolil model, že jedenkrát to bude vo Väčši a jedenkrát v Šali usporiadame oslavy. Myslím si, že ľudia si zaslúžia aj v jednej a druhej mestskej časti a že Šalania chodia na tie večanské a zase Večania prídu aj do Šale. Tu sa stretávame s priateľmi, aj také, čo už dávno sme nevideli, dlhé roky. A tak, aby sa trošku ľudia odreagovali, oddychli si od tých bežných starostí. Ja som Večan. Som rád, že sa toto usporiadáva. Dvojdňové slávnosti boli pripravené tak, aby si na svoje prišli všetky vekové kategórie. Program bol naozaj veľmi bohatý. Tohtoročný program sme sa snažili zase nejakým spôsobom obzvláštniť, aby to nebolo každý rok rovnaké. Aby sme mali aj miestnych umelcov, aby dostali priestor, aby naše deti dostali priestor, umelecké skupiny a združenia, ktoré sú tu z nášho regiónu, ale aby v každom tom programe boli aj ťaháky, ktoré prilákajú aj väčšiu skupinu ľudí. Sú tu vážnejšie žánre, menej vážne žánre. Budeme tu mať čarovné ostrohy, to je zase pre milovníkov tanca. Asi takým najväčším esom bude Mike Spirit. Zajtra večer bude klub 84 a na to sa teším najviac. Okrem toho, že večianske slávnosti sú predzvesťou hodových slávností, návštevníci ich vyhľadávajú hlavne kvôli dobrej pohode, voňavým dobrotám a príjemným stretnutiam s priateľmi. Vrásky na čele organizátorom robilo iba daždivé počasie, no ľuďom to z nálady neubralo. Počasie dneska nevyšlo, ale akcia veľmi dobrá. Počasie nevadí, dôležitá je dobrá partia. Máte tu dobrú partiu? Ale áno. Navštevujeme to tu pravidelne. Tá atmosféra je tu fajn, príjemná. Je to super, je tu nálada. No a na záver by som sa rada poďakovala všetkým sponzorom, ktorí podporili tieto večianske slávnosti. Pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.